Tak, vybrali sme sa do Hondy Liptovský Mikuláš. Kamarát mi zavolal, že im prišla nová CRVčka 2019, konkrétne s hybridným motorom. Tak je to dosť narýchlo, ale budeme si to vyskúšať. Nejaké prvé dojmy zreferovať. Je to dosť narýchlo. Ešte k tomu je aj piatok, plné cesty. Čiže nebolo času si ani naštudovať o tom aute. Tak to bude ozaj len také video z vozenia. Nejaké informácie vám pridám do popisku videa.